sa porozprávať o tom, čo sa udialo včera na Lovestream festivale. Najprv mala byť Simona First interview o 15:30, od 15:30 do 16:00. Potom mala byť Simona First meet and greet od 16:00 do 16:15. A potom medzi 18:15 a 18:45 mal byť Simona First stand-up. Ja som tam došiel asi tak 15 minút dopredu. Sadol som si tam. Som tu. Čakáme na Sinču. Na tom stage predu by mala byť. Nikto tu není, takže super. Bude to vystúpenie pre mňa. Ja už som predtým dával na story, že mám v pláne tam prísť. Takže predpokladám, že sa to ku Simone dostalo. Čakal som, že keď príde, či si ma všimne, ako sa bude tváriť. Čo jej to spraví s jej psychickým rozpoložením. Tam, kde mala Simona vystupovať, tak v rámci toho festivalu bola taká IQOS zóna, asi 50x50 metrov, a jeden z personálu tej IQOS zóny za mnou prišiel a hovorí mi, že počúvaj, že všetci sú dosratí za tebou, ale všetkých nás zaujíma, že či si sem prišiel kvôli Simone. A ja, že hej, prišiel. Tak sa potešil. Ešte keď som prichádzal do tej IQOS zóny, tak tam stal jeden SBS-kar pred vchodom, ktorý mi tiež vraví, že drží palce či také niečo. Milý typek. Potom už som videl, že prišla Simona s nejakými pár ľuďmi, nejakým štábom alebo whatever it was. Už vidím prichádzať Simonu. Simona z Kamen. Má krásny outfit. Dala do toho všetko. Obzerá sa, asi ma hľadá. Či som blafoval, alebo to naozaj budem. Ale ja som si to tak trošku ďalej od nich. Ale potom v istom bode som si všimol, že si ma všimla. A veľmi pozorne som sledoval jej facial expressions. Či dá najavo nejaký stres. Samozrejme, že dala. Instantne. Aj celý ten štáb okolo nej a tí ľudia, čo tam boli s ňou, tak začali sa zrazu na mňa otáčať a dohadovali si nejaký game plan. Už si ma jednoznačne všimli. Ten tam stoja a všetci sa obzerajú po mne. Takže myslím si, že za chvíľku ma dojde niekto vylúčiť odtiaľto. Už som teda videl, že partia je rozohratá. Takže idem bližšie ku pódiu. Sadol som si tam pod pódio. Najlepšie miesta a tam sa do tieňa. Simonine telo začalo javiť všetky známky stresu. Mám široko ďaleko najlepšie miesta. Toto je stage a ja som tuto na najlepších miestach. Simona vyzerá byť v strese. Zrazu sa v tej IQOS zóne začalo zhromažďovať hrozne veľa SBS-karov. Reálne, jak som tam prišiel, tam boli že 1-2 a už v tomto čase, ešte pred tým rozhovorom, tam už boli asi 10 v tej IQOS zóne. Ale ja som nič nerobil, ja som bol úplne slušný, ja som sedel, trošku som si točil niečo, ale akože absolútne žiadny rozruch ani nič také som nerobil, pretože ja viem dobre čítať ľudí. Ja som vedel, že na Simonu bude stačiť, že si tam len v tichosti sadnem. I know them when I see them. Chápeš? Proste, keď vidím človeka, čo sa láme pod tlakom, tak hneď ho spoznám. Takže ja som vedel, že mne stačí si tam len v tichosti sadnúť a že jej vlastná hlava urobí prácu za mňa. Simona teda vyšla na stage ešte s takou moderátorkou Ríšavou známou, neviem, jak sa volá. Vera, tuším, hej, Vera, to mi nejakí ľudia písali včera, že to je Vera. Tak ak sa náhodou volá ináč, tak nech ma ospravedlení, ale budeme ju volať Vera. Vyšli na stage, Simona bola v absolútnom, nekonečnom strese. Jej body language javil všetky indikátory obrovského stresu. Vera mala robiť s Simonou nejaký rozhovor a netuším, o čo mal pôvodne byť, ale pochybujem, že toto mal byť pôvodne ten rozhovor, pretože bol to obrovský cringe. Namiesto pol hodiny trval asi 12 minút, z čoho 9 minút
boli referencie na mňa, že som tam. Je tu Simona Fierst, priatelia. Ahojte, ahojte. Ahojte. Toto je festival Lovestream. Ja by som preložila, lebo máme zákony, samozrejme, o slovenskom jazyku. Čiže ak dovolíte, preložím, že Lovestream, čo to znamená? Love, vieme, čo je love? Láska. Stream, vieme, čo je stream? Je to prúd lásky. A veríme tomu, že tú lásku človek cíti aj z hudby a človek ju cíti, aj keď príde na takýto festival s dobrým naladením, pretože sa chce stretnúť s kamarátmi, chce si vypočuť dobrú hudbu, chce si užiť Icozónu, v ktorej vás srdečne vítame a nepríde sem robiť niečo zlé alebo niekomu ubližovať. Niekedy je to festival Lovestream. Prečo by to robil? Áno, ľudia sú všelijakí, ale každopádne ja som si napísala, že Lovestream, že to je ako... Už som zblbnutá z covidových dôb a bol livestream a Lovestream, tak som si myslela, že to je akože prenos lásky, hej, že treba prenášať tú lásku nejako a mňa už ťažko niekto prenesie, ale ako keby koho vidíte Mateora, tak ho prenesiete cez prach festivalu. Tak som si myslela, že to znamená. Mne sa veľmi páči, že ty prenášaš humor, kam prídeš, napriek rôznym okolnostiam, ktoré sa či už diali v minulosti v tvojom živote, alebo sa možno dejú práve teraz, aktuálne, pár metrov od pódia. Ale napriek tomu ja na tebe, Simona, veľmi kvitujem a veľmi si to vážim, že si poprvé absolútna profesionálka, absolútna. Všade prídeš na čas, prídeš nachystaná a veľmi kvitujem aj to, že sa postavíš napriek rôznym okolnostiam, ktoré sa tu dejú a že to dáš tak ako 18-15, to dáš na tomto pódiu a rozbalíš to ako naša prvá stand-upička. Ďakujem, budem sa snažiť. Ja mám skúsenosť, že z týchto festivalov vlastne boli sme zatiaľ v takomto krásnej Icozóne na Colorsoch, boli sme na Pohode, čo boli krásne situácie s množstvom ľudí. Ja sa teším, že aj dnes vás tu pomaličky pribúda a užijeme si to, zase si to naplno užijeme. Ja sa teším, že rovno pred stand-upom má trochu sprchnúť, takže už budeme aj takí akože jemne oparení. Vážené, čo si povedal mladý muž? Poď prosím ťa sem bližšie, kedy, prosím ťa pekne, toto je, že interaktívne okienko. Ahoj, môžem sa s tebou zoznámiť, ja sa volám Vera. Vlado. Vlado, toto je Simona. Čau. A ty si, Vlado, išiel okolo, aby si, keby si bol taký dobrý, Simone niečo zakričal, môžeš jej to povedať do tohto mikrofónu? Si najlepšia stand-up komička podľa mňa. Ďakujem. Na svete! Ďakujem. Čau. Ďakujeme ti, počúvajte, ďakujem aj za tento potlesk, dobre padne. Vyzeralo, že si to rozmyslel chvíľu, vyzeralo, že úplne... Možno sa bál, že ho prinútim spievať niečo, alebo nejakú básničku. Ty si tým známa, povedzme si úprimne, Vera. Už sa tu zhromažďujú odo mňa naľavo ľudia, čo ma chcú asi vyhodiť. Nejaké súťaže. Na teba kľúčová otázka, keďže si akože festivalová harcovníčka, povinná výbava, ktorú si berieš so sebou na festival. Tak povinná výbava. V tomto počasí ten malý ventilátor, to som raz dostala a teraz to nosím všade, ale sú to vlhčené utierky a dezinfekcia. Akože ten COVID, nech už bol aký chcel, naučil nás čosi, takže ja keď sa dá dezinfikujem. Už pripravujú plán, ako ma vyhodiť. Bola pracovňa, aj na Pohode si bola pracovne, ale stíhaš aspoň takže jedným očkom, jedným uškom sledovať hudobnú produkciu? Tak tú Pohodu, povedzme si úprimne, no to nebolo až tak v Pohode. Tam som sa len tak prešla po runwayi a skončilo to. Dúfam, že dneska to bude mať dlhšie trvanie, ale sem tam stíham. Včera som zmeškala 50 Centa. Bol niekto na 50 Centa včera? Ja. To je moja ťažká guilty pleasure. Počúvaj, tak ja ti to porozprávam. Vie niekto, lebo ja som to čekovala, že či ste to mali v merku aj vy. Koľkokrát sa 50 Cent prezliekol? Včera počas koncertu na prstoch dvoch rúk ukážete. Ty ukážeš 3 krát, nie, viac. Daj viac. Ty? 8 krát, ty si vedel. Ja som to tiež počítala. On sa prezliekal, nie vyzliekal, on sa iba aj prezliekal. On si dával vrstvy, nie, začal, akože 38 stupňov bolo, večer 27. Začal koncert v kožených nohaviciach, biele tričko a bombera na tom. Že hej, tak začal. Lebo je to On nečakal, on si myslel, že to je do nejakého tretieho sveta, do Bratislavy. Ja sa budem snažiť vás medzi tým, ako si užívate dobrú hudbu, rozosmiať. Jednak som čítala, si vedela, že keď sa smeješ a keď plačeš, tak páliš kalórie viac, ako len keď žiješ. Máme 80 kalórií za hodinu plnohodnotného smiechu. Počkaj, a v kombinácii s týmto slnkom, čo ešte aj vypotíš? Neviem to takto narýchlo vypočítať, ale není to zle. Je to vďačná dvojkombinácia.
úpek a tvoje srandy, frky, fóry. Nič nové som sa o Simone nedozvedel. Nebola tam ani jedna otázka alebo ani jedna nejaká poznámka, ktorá by sa týkala niečoho iného ako toho, aká je Simona silná, keď zvládla výjsť na stage, keď tam sedím ja. Z nejakého dôvodu je to obrovský prejav sily progresívcov evidentne. No a potom po rozhovore Simona mala zísť dole zo stageu a vlastne v tej Icos zóne byť prístupná a robiť nejaký meet and greet. Vlastne rozhovor mal byť do 16. a od 16 do 16:15 mal byť ten meet and greet, na ktorý som sa ja veľmi tešil, lebo ja som chcel fotku. Teraz by mal byť meet and greet, že budem sa snažiť si ísť pre fotku nejakú. Lenže Simona hneď ako zišla zo stageu, tak ju obkolesili tí jej kamoši, tá crew, ale k tomu ešte aj asi 10 ľudí z toho staffu tej Icos zóny a ešte asi 10 ďalších SBS-karov a vytvorili taký koridor, aby sa k nej nikto nemohol dostať počas toho meet and greet a prešli s ňou v tom koridore asi 20 metrov k takým schodíkom, po ktorých sa išlo hore do takej VIP zóny. Pred vchodom bola tabuľka, že VIP. No a tak idem teda za nimi a kričím ešte na Simonu, že Simona, halo, že môžem poprosiť fotku? Ignorovala to. Vybehla hore po tých schodíkoch a dole už stali 4 SBS-kari. Fakt strašne veľa SBS-karov. Vyzeralo to, keby tam išiel prezident a postavili sa mi do cesty. Ja vravím, že dobrý, že môžem ísť hore, že ja chcem fotku so Simonou. Ani že ne. A že prečo ne? Že však teraz má byť meet and greet. Ani že není. A že jak není, však v programe je, že teraz je meet and greet. Ja chcem fotku so Simonou. A to som prišiel, na to som sa meral cestu. Ona išla hore do VIP, že tam nemôžem ísť. A že ale vedia, mám VIP pásku. A oni, že toto je iné VIP. Že tam musím byť na guest liste. Môžem mať fotku? Simona? Môžem? Nie. No, to bohužel VIP. Ja som VIP? To bohužel není jako k nám, to je jenom do festivalu. Ale teraz má byť meet and greet. Nevím, asi nebude, nebo netuším, ale není teďka asi. Meet and greet je zrušený. OK. Je na programu. Dobre. Čau, môžeš na chvíľku dojsť, prosím? Nechcú ma pustiť do VIP zóny. Ale pritom videl som, že nikoho sa nepýtajú, či je na guest liste, keď išli ľudia hore-dole do tej zóny. Takže Simona počas svojho meet and greetu bola schovaná v tom VIPku. Teraz mal byť meet and greet a zrušili ho asi, alebo čo. Neviem prečo, možno kvôli mne. Ale chcel som si robiť fotku, ale nedá sa. Bola tam aj s celou tou svojou crew a už tam riešili, že ruší ten stand-up. Pretože písal mi nejaký človek, že tam sedel vedľa nich v tom VIPku. Čakal som teda, že tak raz musí ísť dole a ja si môžem vypýtať svoju fotku konečne. Sledujem Simonu, lebo vidím ju odtiaľto a vyzerá byť dosť zúfalá. Neviem prečo. Možno nemá svoj deň na vystupovanie dnes. No a za ten čas, kým ona bola hore, ja som sedel dole, tam prišlo ešte asi ďalších 20 SBS-karov. Pred tým vstupom do VIPky je dosť veľa SBS-karov. Simona musí byť nesmierne vzácna, je to až neuveriteľné. A pri každom vstupe je viacero SBS-karov, a doteraz to nebolo, teraz sem nabehlo ich asi 30. Crazy. Myslím sa, keby idem robiť atentát na amerického prezidenta. Možno sa chystá atentát na mňa. Keby sa vám neozvem 3 hodiny, tak povedzte, že bol som zabitý s Simoninými ľuďmi. Potom už konečne zišla dole a hneď pod tými schodami okolo nej týchto 20 ľudí vytvorilo zase koridor a v koridore ju eskortovali vlastne z tej Icos zóny až cez celý festival, cez parkovisko až k jej autu. Crazy. Normálne, že crazy overreaction.
Ale jak ju odnášali, videl som, že všetci tí SBS-kari sa na mňa otačajú a majú z toho extrémnu srandu. A jeden z nich sa ešte otočil a ukázal mi, že som pán. Týchto 30 ľudí je Simonina eskorta preč z VIP zóny. No a potom neskôr som došiel teda za tým, čo mi ukázal, že som pán, a pýtam sa ho, že what's up, že čo to bolo. A on mi vraví, no, že ona zrušila ten stand-up, lebo že údajne si myslí, že ju chcem zabiť. A teda, že poprosila organizátorov, nech jej vybavia aj takýto escort ku autu, že ja ju chcem určite zabiť, že ona potrebuje ochránku. Tak vravil mi, že mali obrovskú pohotovosť. A čo som teda po nej chcel, že bola taká vystrašená, že čo som jej urobil, že Braško, nič, že som iba chcel fotku. On začal smiať, že nechápe. Takže takto prebiehalo moje prvé stretnutie so Simonou. A asi budem chodiť na každý z jej stand-upov. Rozmýšľam, že na nejakom z jej stand-upov vykúpim celú prvú radu lístkov. To bol dnešný vlog a vidíme sa opäť zajtra. Pekný deň.